napravil si reputáciu, výborne. Ďakujeme, takto, nevadí, aj tak som dostal z režii informáciu, že už nikto iný nepríde. Takže si vlastne víťaz, budeš hrať Jamesa Bonda, no tak daj tú titulnú skladbu, čo by to mohlo byť? To nie je možné. Áno, ja viem, že sa tešíš, ale daj to bude. Je to možné, Kulinko, neboj sa. Bude to úžasné, to bude prvá scéna, je naháňačka na lyžiach po svahu. Nemôžem, ja mám jedno koleno operované, druhé pred operáciou, lyžovačku. Dobre, nevadí, dáme dubléra. Druhá scéna, pretieraš sa úzkým potrubím, no tak tam dáme tiež dubléra. Nevadí, no a tretia záverečná scéna, mocnou hrybou zastavíš vrtulník helikoptéru. Čo máš na Čo? Ja neviem, prečo sa ty hrabeš na konkurs na Jamesa Bonda, keď si chromý, tučný a plešatý?